Spýtal som sa AI, ako by niekto mohol zničiť ľudstvo. Odpoveď ma šokovala. Spýtal som sa umelej inteligencie jednoduchú otázku, ako by mohol niekto nenápadne ovládnuť a zničiť ľudstvo bez toho, aby si to uvedomili. A odpoveď bola desivejšia, než som čakal. Toto video nie je žiadna konšpirácia. Toto je realita, ktorú si mnohí ani nevšimnú. A ak chceš pochopiť, ako môže byť ľudstvo kontrolované bez toho, aby sa vzbúrilo, pozeraj až do konca. Druhý nenápadné stratégie kontroly. Umelá inteligencia mi odpovedala jednoduchým zoznamom. Ale keď som sa nad tým zamyslel, uvedomil som si, že mnohé z týchto vecí sa už dejú. Poďme sa na to pozrieť bod po bode. Prvá psychologická manipulácia cez médiá. Čo ak by si myslel, že robíš vlastné rozhodnutia, ale v skutočnosti by si len nasledoval starostlivo vytvorený naratív? Každý deň konzumujeme obsah, ktorý formuje naše názory a my si to ani neuvedomujeme. Stačí kontrolovať médiá a ľudia uveria takmer čomukoľvek. Druhá, ekonomická závislosť. Ak chceš ovládať ľudí, nepotrebuješ armádu. Stačí ich urobiť ekonomicky závislými. Pracuješ celý život, splácaš hypotéku, splátky, dane a stále si na nule. Ľudia sú tak zamestnaní prežitím, že nemajú čas rozmýšľať nad tým, kto v skutočnosti riadi ich životy. Tretí, digitálna závislosť a sociálne siete. Technológie by nás mali oslobodiť, ale v skutočnosti nás uzatvárajú do bublín. Sociálne siete rozhodujú, čo uvidíš a čo si budeš myslieť. Každý náš klik je analyzovaný. Každý náš pohyb je monitorovaný. A to všetko pod zámienkou pohodlia. Štvrté. Rozdelenie spoločnosti. Veď a panuj. Najlepší spôsob, ako udržať ľudí pod kontrolou, poštvať ich proti sebe. Rasové konflikty, politické hádky, kultúrne vojny. Neustále nás rozdeľujú, aby sme sa nikdy nezjednotili proti skutočnému problému. 5. Nenápadná redukcia populácie. Kým sa rozprávame o globálnych problémoch, jeden sa deje priamo pred našimi očami. Ľudstvo vymiera. Pôrodnosť klesá. Ľudia sú viac chorí, viac neplodní, viac závislí na farmaceutickom priemysle. Je to náhoda alebo plán? 3. Je to len teória alebo realita? Možno si povieš, že je to len fantázia, len divoká teória, ale keď sa pozrieš na fakty, je to všetko až príliš reálne. Nemusíš veriť mne, stačí sa pozrieť okolo seba. 4. Ako sa brániť? Prvé mysli kriticky. Never všetkému, čo vidíš v médiách. Overuj si informácie. 2. Osloboď sa od systému. Minimalizuj dlhy. Investuj do seba. Buď finančne sebestačný. 3. Nenechaj sa vtiahnuť do nezmyselných konfliktov. Hľadaj pravdu. Nenechaj sa rozdeliť na tábory. 4. Obmedz technológie. Nenechaj sociálne siete, aby určovali, čo si myslíš. 5. záver. Toto video nie je o šírení strachu. Je o tom, aby si sa zamyslel. Otvárajú sa ti oči, alebo si myslíš, že sú to len náhody. Napíš do komentára, či si už niečo z tohto všimol aj v reálnom živote. A ak ti dáva zmysel to, čo si práve videl, pošli toto video ďalej. Možno niekomu pomôže otvoriť oči.